Čau, ako sa voláš, odkiaľ si? Volám sa Michal Budoš a som z Horoviec pri Púchove. No a prišiel som vám dnes zahrať vlastnú skladbu, tak... To je super! Uvidíme. Prvé piesne som začal skladať pred pol rokom asi. No, dôvodom bola láska. Začal som skladať preto, lebo mi chýbala. Aj som našiel a aj stratil. Dúfam, že keď to uvidí, tak všetko bude v poriadku, že sa to nejako vyrieši. Očakávam, aby ma pochopila, aby mi odpustila. Ona je tá jediná, ktorú chcem aj vo svojom živote. To, čo som s ňou zažil, som nezažil s nikým ešte. Tak jo, prosím, držme palce. Ďakujem. Dúfam, že sa nerozplačí. Dobrý deň. Dobrý deň. Dobrý deň. Ako sa voláte? Volám sa Michal Budoš a dnes som vám prišiel zahrať vlastnú skladbu. Takú vidím, dúfam, že sa mi to podarí a že budete spokojní. A koľko máte rokov? 27. A čo ste nezobrali frajerku so sebou do Bratislavy, nech si pozrie nejaké shoppingy? Bohužiaľ, o ňu som teraz cez víkend prišiel. I stalo sa aj niečo? Nie, ja som proste bol trulo, nedal som si povedať a... Ježiš, si seba rozišli my, že prišli ste. Ja som seba, Ježiš Maria. No tak to si nás to pozor, tak to je rozdiel. To sa ospravedlňujem, no. A co ste jí proved? Išiel som na pivo a nepovedal som jej, kde čo. Víkend sme preparili s chalanmi, no a... No moment, tam sú to aj trošku... Počkejte, ale když jdete jednou... Tam malinký rozdiel, jedno je, išiel som na pivo, a druhé je s kamarátmi, som preparil víkend. Ja som jej slúbil, že na to pivo nepojdem, aj tak som išiel, takže... A koľko bolo tých pijú, že teda? 4-5. Iba? Počkejte, vy ste říkali, že ste byl 3 dny nezviestnej. No ako, boli sme s kamarátmi, ale tak zase ja som toľko nepil, veď aj som jej hneď volal večer, všetko bolo OK. A... Potom sa to úplne všetko pomrvilo a... No a počkej, vy ste sa vrátil teda večer domů? Yes. Nebo druhé po víkendu? A na druhý deň som išiel znova. Potom som sa jej priznal večer, ona ju to nahnevalo, že som jej tvrdil, že nepôjdem a... A už to išlo. A už sa to viezlo. Za úprimnosť. Zapierať. A myslíte, že sa nevrátí, když ji třeba hezky zahrajete? Dnes som tu kvôli nej, tak dúfam, že všetko vyjde dobre a... Chcem ju poprosiť, aby mi odpustila, aby to nevzdávala. Proste moc ju ľúbim. Ja viem, že nie som dokonalý a som taký ťuťko, ale strašne ju ľúbim. Poďme hrať. Si ten anjel, ktorý stále končí na kolenách. Ja vravel som ti, láska moja, nebuď na pochybách. Pekný hlas má. Ja vernosť, čo dávno som sľúbil ti, tak tu aj dodržím. Pretože naša veľká láska na veky vydrží. S tebou si chcem vyšlapať vlastný chodníček do raja, kam jedného dňa poberieme sa spoločne obaja. Ty si tá jediná, s ktorou môj život ešte zmysel má. Ty si tá jediná, čo lásku mi pripomína. Ty si tá jediná, s ktorou môj život ešte zmysel má. Ty si tá jediná, si môj sen. Ty si tá rieka, ty si oheň môjho života. Ja sám bez teba som ako lietadlo bez pilota. Ty si tá polárka, čo svieti do diaľky zblúdeným, aby k sebe našli cestu tí, čo sú si súdení. Oh.
respekt, že šel s písničkou ve svém jazyce, jako by ve slovenštině. Ještě zmysel má, ty si ta jediná, čo lásku mi pripomína, ty si ta jediná, s ktorou môj život ešte zmysel má, ty si tá jediná, si môj sen, ty si tá jediná, ja viem. Ďakujem, veľmi pekne, moc ďakujem. Ja musím povedať, že mne keby niekto takto zaspieval, či do telefónu, pod oknami, alebo hoci kde na chodbe. Ja ťa poznám, zabiješ. Bože, nezabijem, naopak dám mu šancu. Pozvem ho na obed, alebo niečo s ním spravím. Bože. A počkej, platíš? Platím. Dobrý, tak to je dobrá výzva. Pekne, ďakujem. A ja by som sa vrátila. A dala šancu. Tak to málo stačí? Áno. Áno, tak predstav. Tak to mnoho. Vás to dojalo. Aj nás. Potrebujete na ženskou hruď? Já teďko přemýšlím, že vám dám facku za ní. Může být. Ne, to by... Takovou malou, jakože, počkej. Z druhé strany ještě. Zlásky, to je zlásky. Ještě z druhé strany, pozor. No pak. 3, 4. Tak ďakujem. Je to čo je? Výborně. Jsem na teba pyšná. Moje hruď se potěšila. No, prečo si tam bol? Prečo si mi nepovedal? To bolo možno z lásky. Sme lidi, děláme chyby. Důležitý je se z těch chyb něco naučit, poučit se. Já bych za ní šla. Opravdu, s Kytkou, plazila bych se teda pravděpodobně. Vím, že jsem to počral. Bol na pive, ne v bordeli. Bůh ví, co jí slíbil. Já se chvilku cítím, mám nějakého třetí pokračování pásla koně na betóně. Vy se zobuďte, chlape. Žien, matematicky, je ich viac ako mužov. Žiadny vomluvy, žiadna Kytka, normálne. Utrite si slzy, nech príde sama. Přesne. To není pravda. Romantika vymrela. Po tom, čo ste zaspieval, už žiadne Kytice, iba čakajte. Ospravedlnil sa, napísal peknú pesničku. Ale ona tady nemohla reagovať. A čo nemá telku? Taky to není živej přenos. Ozaj. Taky to uvidí, tak uvidíte jej reakciu a podľa toho sa zariedite. Musíte sa naučiť s tým životom trošku viacej bojovať. Ja sa také učím. Ako... Martička, si v telke. Nebola to zlá pesnička. Odo mňa ste dostali áno. Áno. No vidíte to. Áno. Ďakujem. Áno. Máte 4-krát. Áno, postupujete. Veľmi pekne ďakujem. Koči, všetko zlé je na niečo dobré. Pokud píšeš takhle krásný a super veci práve v tý hospodě, tak tam práve buď co nejčastejš. Jo? Hele, děkujeme, gratulujeme a večer na pivě se vidíme. Jo? Čau, zavoláme nejaké babi. Dobre, ahojte. No tak to jsi to fakt spravila. Všetko sa dá riešiť, no.